Kriste! Blbosti z vás sú späť. Takže teraz moje koleso takto mi ide do byta, no? Nie. Áňa. Nedáš pokoj. Teraz ty šli. Lebo aj ty pod. Keď som bola ja, musíš aj ty. Áno? Pozri sa do tej kamery, ne? Jaká je studená tá zem. Čo si tam videla? Čo? Trochu hubu. No ešte. A ja sem tvoju vidím. A potom... Nie! Uvidíš aj ty moju. Najprv tvoju. No. Počkaj. Tak na videu to uvidíš. Ja som tam dlho inak, čo som tu ležala. Aj ty. Áňa. Ok. Hovno tam vidím. No dobre, stop. Počkaj, to je len minúta, ne?